Takže čaute. Jona Podkyváňok. Dobrý deň. Takže podstata videa je, že ideme žrať štiplavé sprostosti. Štiplavé sprostosti, z ktorých nám bude totálne na pi... Mám tu môjho šarmantného asistenta, ktorý nám bude podávať veci. Je to veľmi mysteriózny človek, preto nesverejním jeho meno. Marek, chod zatvoriť okno. Teraz poprosíme kavalériu, nech nám prinesie náčinie. No, tuto krídlá slaninka, chleba na zajedanie. Mlieko a puding. Áno, ešte máme zmrzlinu a všelijaké sprostosti ďalšie, keby náhodou samozrejme. A máme tu teraz rôzne druhy týchto chili papričiek a omáčok. Pointou bude, že začneme teda s omáčkami. Všetky omáčky by mali byť do 8000, asi, s kovilou. To by malo byť ešte celkom pohode. To tabasko môže byť najväčší problém. A tieto dve som ja už zožral, lebo som sprostý predtým, takže dobre. Šotneme. Môžeme šotnúť. Ale nie celé. Budeme potom pokračovať Čínsko-azijskou polievkou. čínsko-azijskou polievkou. Tuto je. Toto by malo mať okolo 10 000 kovilov, takže by to malo byť trochu horšie ako omáčky. Oveľa lepšie ako to, čo ide ďalej. Začíname s omáčkami, ktoré sú tu pekne teraz takto dám na tento tanierik Gucci. Tu máme habanero, tu máme smoked barbecue, hej. A otvorím tabasco, Tabasco. Let's go. Tabasco bude asi najhoršie z týchto všetkých. No, ale v každom prípade všetko toto je iba starter, hej. Lebo potom, teda po polievočke, začína masaker. A teda, náš masaker v podobe Ghost Pepper, ktorá je sušená, mala by mať cca 1 milión z kovilov, čiže dosť zlé už samo o sebe. A potom máme ešte väčšie peklo v podobe Caroliny Reaper, ktorá by mala mať okolo 2,5 milióna. 2,5 milióna, max. Tu máme ešte aj takúto fresh, fajnovú. Tuto je fresh. To ešte sa v priebehu videa dohodneme, že čo vlastne ideme robiť. Môžeme začať tými omáčkami. Môžeme začať. No, takže sme pripravení na toto dnes, to je pípina úplná. Asi od toho najslabšieho by som začal. Ja by som začal, ale nevieme, kto je. Toto je, že 5 z 10 a toto je, že 4 z 5. Takže rýchlo ja prenášam matematiku. Takže habanero. Habanero. Tak teda, tak decentne. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Zatiaľ v pohode. Toto je fakt tak. Čo sa deje? Dobrá kombinácia so slaninou. Fú, ale ide. Tak zajed ešte. Toto bude taká sprostosť. Zregenerujeme chvíľu. Ešte si dáme troška. Aby sa nepovedalo. No. Čakaj, Takže postupne budeme zapíjať už tak. ale keď toto má štípe, tak čo bude ďalej? Medzi tým by náš pomocník mohol spraviť bulldog. Čiže ideme na smoked barbecue. Ideme na smoked barbecue. Poďme na to. Čiže barbecue, smoked barbecue. Čin. A ty si nerad. Počkajte na mňa. No, na zdravé. Toto nejak extra necítim. Toto ani necítiť, že skoro vôbec zatiaľ. To habanero mi príde také viac koncentrované. Toto už jak keby prešlo. Takže dobre, jasné, že to štípe, ale No to je jasné. oproti tomu habanero podľa mňa je to fajn. Ale neviem, chuťovo, lebo mne viac chutí to habanero, podľa mňa. Asi áno, toto ani necítiť. No, toto je taká To biela. habanero bolo lepšie. Šoty mlieka si môžeme spraviť, keď teraz tak rozmýšľam nad tým, keď toto Ty mlieka, ty kokso. Ako správni alkoholici. Ako správni alkoholici. Budeme piť ešte aj mlieko so štamperlíkov. Fú, ale akože, už teraz je mi tak, že cítim štiplavosť. A to čo bude ďalej? A toto takto chceme brať. Ty si blázon. Teraz ideme na tabasco. Takže. Čin. Čin. No, toto kope trošku viac. Hej? No nie? Čo ja viem? Nemám taký pocit. Alebo ešte to nehytlo. Aha, mne to tak veľmi rýchlo zaúčinkovalo. No tabasco je také sladké, nie? Neviem, ale podľa mňa akože Pohode? nehytlo Ty vôbec kokos. zatiaľ. Tak to máš. Možno, že to len príde, ale tak tebe to hitlo hneď. No. No kameramane, poď si dať. Kokos, ale mňa to hitlo poriadne.
No, ale už začína hitovať. Už začína hitovať. Toto môže byť moja reakcia pri 8000. Z 8000 a z 10 000 ideme na 1 000 000. Lepšie ako tie ostatné podľa mňa, len je to fakt štiplé. No nič, ja idem šotovať. Ideme na bulldog. Ideme na bull. Ideme na bulldog. Zober to do riti. Servírujte. Dobre, čiže bulldog máme. A nechceš nám dať onú, paličky? Paličky v tom ani nie sú. A nie, v tom ty... DEBIL! Ty na video, dobré. Musí niekto začať skôr ako ten druhý, takže mám začať? Nech sa páči. Bulldog ready to go. Začnem trošku nudličkami. Horúce ako... No z tohto ešte som nič veľmi necítil, ale... Ešte len budeš. Ale sopel mi tečie jak blázon. Je to horúce, ale zatiaľ... Aha. No čo, nejak to nejde do teba. Červené pery máš, vieš jak? Chuťová je dobrá. Chuťová je dobrá, to musím povedať. Len toto je ešte zvládnutelné do takého bodu, že by som si to kľudne mohol dať proste na obed a nedosral by som sa alebo dačo. Ešte si dáš, nie? Jasné, že si dám. No, trošku ale pery z toho štípu. Aspoň mňa. Neviem, toto má ale štípe viac ako to Tabasco. Fakt? Aj viac ako to habanero. Toto je fakt asi najlepšia štíplavá vec, čo tu máme, si myslím. Nič maďarské tu nemáme. Chvála Bohu. Proces to nechce. Poď si dať. Akože áno. Ale chuťovo, Ďam do chuťovo je to. fantastické. Aj nie sú financie. A celý je červený, pozri sa. Ale to je presne teraz rozdiel, že teraz všetko, čo jeme, nás páli proste, že iba v ústach. Ale čím ďalej pôjdeme, tým to bude také, že ak to prehltneme, tak nás to bude páliť nie len v ústach, ale už všade. Aspoň myslím. Čím ďalej, tým lepšie. Čím ďalej, tým lepšie. No, ale potím sa, kámo. Ešte si dáš? Dám si, jasné. Toto je fakt dobré. Toto by som vedel žrať hoci koľko. Tými semiačkami to už vôbec. To sa odváži vypíšťou. Náš kameraman. Takto si pred školou dosrať análny otvor ešte. To je nápad. To je nápad. To je nápad. Nevyzeráš by moc suverénny, sem vyzerá by suverénnejší trošku. Nie, ty čo má tu? Suverénny, nesuverénny. Idem to vychlomtať teraz. Nech zavreš chrapu. Ty si Magor, to som nečakal, že takto sa z toho napiješ. No dobre. Takto to nie je také zlé. Mne to Tabasco prišlo oveľa horšie. Daj si. Dám si. Mňam. Bulldog dobrý. Bulldog 10 z 10. Ja. To som sa napil až priveľa. Chceš ešte? Hotovo. Finished. Dal si to celé? Dámy a páni, najlepšieho sme sa zbavili už. Najlepšieho. Veru. Už teraz zostáva len to, prečo ste prišli na toto video. Jahodový pribínačik máme na záchranu. Ďalej máme ešte puding, čokoládový s metou. Čiže Ghost Pepper. Toto má teda koľko? 1,1 milióna Scovilov. Viac menej. No, viac menej. Že idete mať niečo, čo je 100 krát štiplavejšie ako to sa. Áno. Asi áno. Veľa šťastia. Veľa šťastia. Rozbalíme. Čuchni si k tomu. No, daj rady. Neviem, či to je univerzálny experience, ale vonia tak. Ženské pohlavné ústrojenstvo. Ale taká lepšia verzia. No však taká... Taká Taká... umytá. Taká... Poďme na to, nie? Nemáme to, nebudeme to naťahovať. Nebudeme to naťahovať. Ešte predtým teda, ako ideme na Ghost Pepper, hej, tak toto je niečo, čo je možné, že budeme potrebovať. Chlpy, prečo má chlpy? Že 1 milión. No, som zvedavý. Vonia to jak smrť. Tak ideme na to, nie? Asi ideme na to. Si ready? Už keď sme tu, tak už sme tu. Nie sme ready. Nie sme ready, Nie sme ale ready. nikdy nebudeme ready. Natáčaš to? Inak. Zatiaľ v pohode. Zatiaľ, tak jak to vonia, tak cíti tú chuť, nie? A už skončilo to v pohode. Dobre, prehltol som to, lebo to je pi... Ja som to už tiež pel.
tešú mi sliny, kompletne mi tešú sliny. Vzadu, jak keby. No toto už ani nebudeme rozprávať, čo ti... Ty teraz čo ti? Odišla zlá zásob... Dobre, mám Čo si Tak tebe ako... Fuj, ty čak to bolí do p***. prestáva. To je f***či. To mlieko pomáha, Hej. Fuj do To bolí do p***. To nie je ani, že... Mám mlieka. To jak bolí. My sme Čo ti je? To čo je? Toto nie je normálne. Všetko mi teče. Ty k***. Au. A keď si myslíš, že to je lepšie, a to je zase p***. Do p***. To je čo? To neprohltnem ten chleba. A toto budeš dvakrát horšie, mi chceš povedať. Tak to neviem teda, to som si teraz celkom rozmyslel. Ja už aj nevládzem piť, ty kokos. Nie, zle mi je, nejako. Už mi nové zima začína byť. Zima. A nie, že teplo. Zima. Ozaj to voňalo smrťou. Všeli, čo som čakal. Akože toto bola, že bolesť. Toto nebolo štípanie. To bola bolesť. Neviem, mne z toho už trošku uklonilo. Tebe nie? Nepijem mlieko už kuse, čiže je to niečo lepšie, ale... Podľa mňa Ježiša som videl už. Ježiša. Aj, určite áno. Smrtka je za rohom. Kompletne celý som spotený. Ale mám pocit, že pôjde von, ale... Wow, čo im... Čo si, Bagor? Ale dobre, už teraz je prvý taký ten moment, kedy cítim, že sa to trochu uklonilo. Ježiš, musím... Je to extrémne náprt. Ale že bolesť. To nebolo, že taká senzácia, ako keď ťa štípe niečo. To bolo, že bolesť krku, bolesť úplne vzadu. Ešte stále cítim hore na podnebí, neviem ako ty. Ja už ani nemám podnebie. Ale celkom pohode. Je to lepšie už o dosť. Pohode, tak čo, Karolina Ritter? Tak dáme Karolínu. Nie, čo si, Bagor. Part 2. Part 2. 2. Keď mi dáte 10 000 peňazí do tak spravím part 2. 1 000 000 eur, keď mi dáte, tak spravím part 2. Akože vy. Akože, ale nečakal som, že to bude takéto strašne zlé. Ja som myslel, že ja som mal taký pocit, že toto už je vrchol. Ja som myslel, že takéto bude pri Karolíne. Ale... Čo bude pri nej? Nebude nič, mám to Zistíme v druhom? Zistíme nikdy v živote. Čo ti je? Môže byť ešte niečo dvakrát také zlé ako toto? To je dvakrát také zlé ako toto. Tak podľa mňa to bude štípať rovnako, ale bude to trvať akože dlhšie. Asi áno. Že tá extrémna bolesť bude fakt, že dlho. Idem ale hajzlovať. Štipla čo som vyhrcal, tak mi vošlo naspäť do úst a zase ma to štípe. Toto je úplná sprostosť. Uno reverse cardo, No to... Za ušami mám pot, to je nenormálne. Ale nie, hecneme sa. Je ti na to... Ale na part 2. No, part 2, ale hovorím, že musíte mi zaplatiť byt.
Garzonku v Bratislave, keď mi kúpite, tak dám pár 2. Podľa mňa sme dobrí. Ale môžeme byť ešte lepší. Lepší budeme, keď mi kúpite tú garzonku, tak v nej to natočíme potom. Nejaké conclusion záverečné? Conclusion je, že to nerobte, to p***ina. Viac k tomu asi nemôžem dodať. Toto je extrém. Bolesť, zasraná bolesť, čistá. A toto bolo polovica toho. Ešte to môže byť horšie. Ale nebude, lebo si to nedám. Nie, keď mi garzonku kúpite, tak potom. Ďalej máme bulldog, taká čínska polievka. Je to čínska, kámo. Všetko, čo je v Ázii, je čínske. Presne tak. Znieme teraz ako rasisti. Ale Extrémni však my sme rasisti. To je pravda.